Prestan s tým. Ak by mali zachrániť tvoj svet, čo bude prúčinou vedcov, keď to vypadneš krádež alkoholu, alebo možno kvapalín do odstrekovačov? Čo zatrepal? Reku, čo urobíš, keď to vypadneš? Nie, to predtým. Ak by mali zachrániť tvoj svet? Čo ty myslíš, ak? Má na mysli... Bola to lož. Ty nemáš tušenia, že to dokážu ni tak. Nie, ale... Stodriem do matere. Neklamal som. Klamal! Nie, urobil som informatívno želania. Pretože ťa potrebujem. Toto je ten dôvod zač. Ak niečo neurobím, zomru. O záchrane sveta nič neviem. A prečo by aj? Veď môj celý svet je v tomto obrázku. Sú to len 9 ľudia a ja neviem čo počnúť pre ich záchranu. Viem, ako ľudia ošuška prelovku, no ty ich vieš zachrániť. Ten druhý Wolverine iste. Ale som tu s tým najhorším. Práve si povedal to, citujem, že si urobil plnia tvoje informatívne želania. Vravia o mne hočo, ale pravdomravná pipíška do týho zaistej nepatrí. Jedno slovičko. Boha prosím, len to jedno. Najde nohavičko, Mateuši. Jaj! Želo si s tebou robí žarty. Vlastne sa nečujem, prečo ťa poskytili a či to X-meni nevzali a ty berú každého. Si jednoducho poriadny kus absolútnej žumpy. Nikdy som nevidel smutnejšiu, o to zúfalejšiu trosku než teba. A to je čo povedať, pána, to je som na živej kurte viac než 200 rokov. A niečo ti poviem, tá plešatá maškara mala pravdu, ty nikdy svet nezachrániš. Do prvej si nezachránil ani vzťah s nejakou striptérkou. Tak by som si do páse ryti žel, vyslovene nezdochneš sa mnou, aký to vtip, lebo ty nemôžeš skebnúť na tú smolu nás všetkých. Na to nič nepovieš, šuška. Že ti natrnem šušku. O môjko. Čože, bitkár? O nie. Vidí nož. Ty rečky berie späť, Honda si je fajnota. Bohužiaľ máš malý kár, iba sme začali.